Volám sa Marek Pavkov a vo financiách pracujem už 11 rokov. Od roku 2008 v spoločnosti Broker Consulting. To, čo sa mi páči na spoločnosti Broker Consulting, je, že pomáhame ľuďom zabezpečiť nižšie úroky na úveroch, vyššie zhodnotenie na sporení a nižšie poplatky za produkty, ktoré už využívajú. Tým pádom im v domácnosti zostáva mesačne viac peňazí, ktoré môžu použiť na zvýšenie kvality svojho života a života svojej rodiny. Ďalej je to možnosť otvoriť si vo svoju vlastnú pobočku pod nadnárodnou značkou. Bez toho, aby som si musel kupovať licenciu. Áno, podobne fungujú aj iné značky, ale za licenciu si musíte zaplatiť a nie zrovna malú sumu. Ako sa vám páči vybudovať si vlastnú pobočku nadnárodnej spoločnosti, pracovať sám na seba a vybudovať ziskovú firmu, ktorú raz dedia vaše deti? Sám rozhodovať o tom, ako bude vyzerať vaša kariéra a váš život? Zvýšiť si svoj životný štandard a štandard svojej rodiny? Koľkokrát ste už rozmýšľali nad tým, že si otvoríte svoje vlastné podnikanie, ale odradí do vás vysoké vstupné náklady alebo to, že neviete v čom podnikať tak, aby vám to prinášalo zisk? Ak si kladiete podobné otázky, napíšte mi a porozprávame sa spolu o tom, ako podnikať pod značkou Broker Consulting.